triedu Rally Legend. Bude to. Minulého roku bolo krásne počasie, pred dvoma rokmi takto pršalo a bola hmla na vrchu, tak dúfam, že to nebolo až také hrozné ako minulé, no, že to prežijeme nejak. Bojíme sa o rozsúvanie okna, to máme stále s tým problém na škodovke. Poviem aspoň pre vás divákov, ktorí ste tu, aby ste vedeli. Bolo to lepšie, ako sme čakali, hlavne teraz viditeľnosťou. Trochu bola hmla, ale to orosovanie bolo až také katastrofálne ako pred dvoma rokmi. Takže nemali sme tam nejaký problém.
Lieskovec. Dobre, auto vydržalo, povozili sme sa, zabavili sme sa. Nám síce čas nemerali oficiálne, takže, ale výborná súťaž bola. Čo sa týka pravidelnosti, aj títo jazdci jazdia viac menej na svojich krásnych historických autách. Vraz bez potešenie nás, divákov.